Ahojte ľudia, vítam vás u nového videjka. Dneska budeme hrať takúto hru, že sme väzni a budeme musieť kopať do zemi, aby sme sa dostali z väzenia preč. Dobre, takže zoberieme takúto lyžičku a kopeme. Ale potom budeme samozrejme lepšie a lepšie. Že Laura? Áno. Už som niečo vykopal. Ako vidíte, že už mám lopatu. Laura, kam si išla? Ja som išla na záchody. No, ste nie moc dobre. Idem sa pozrieť, že či nie je obed. Nie je. Počkáme ešte chvíľočku, že Laura. Dajte odber a like a ďakujeme vám, že ešte nám chýba jeden odber a budeme mať 40 odberateľov. Ďakujeme. Ale samozrejme chceme aj viacej. My vám veríme. Že Laura. Áno. Dobre. Kopeme do zemi. Ja už mám 5 viac z 5, ja to idem prezať. Ale už sa nepamätám tú hru. Dobrý deň. Takže ideme vám to predať. Čo sa ti páči? Za čo to dostaneme to leťáky, za čo si môžeme kupovať? Môžeme si jesť? Laura, môžeme ísť jesť? Musím zobrať jedenie. Daj mi banán. No, ďakujem. Napapať ma nenechá. Nevadí, tak si idem kúpiť. No poď sem. Ja si nejak vyliesť. Dobre. Nie, to stojí až 20. Tak ideme sa pozrieť, či nemáš. Čo? Laura, utekaj sem. Schovaj to. Som sa lakol. Radšej to skováme. Lebo Laura, neotváraj to. Dobre. Som sa zlakol, že skončíme. Som rád. Idem sa pozrieť na vrecka. Na záchody. Dobre. On sa vracá. Rýchlo. Musím to stihnúť. Dobre. Laura, vraca. Stojíme. Idem spať. Takže sa budem robiť, že spím. Dobre. Konečne. Kopať. Vy ste nám konečne dali už pokoj, lebo to už sa s vami nedá. Ty brďo, sme dlho. Sme trošičku nižšie, že Laura? Som zvedavý, ako sa potom dostaneme hore. Spolu. Sme kamoši, tak musíme kopať spolu. Ty brďo, toto je moje, Laura. No, tak čakal som niečo lepšie. Dobre, toto budú také schody. Ale ľudia to asi neurobíme. No, neurobíme. Jedine, že by bolo hodne veľa častí, ale to ešte nie. Ja už nemám energiu. A? Že by sme mohli ísť? Nemôžeme. Tak ja si musím počkať, lebo ja nemám nič. Aspoň si idem zobrať toaleťáky. Dobre, Laura, poďme sa nájsť, lebo ja nemám energiu. Aspoň sa napapám a bude dobre. Čo mi dáš? Aha, tak bude Laura. Počkaj, ukradím ešte jeden. Hrozný. Otvor. Ďakujem. No, dobrý. Ja chcem ešte jeden. Nie, tak to nepôjdeme spolu. Nebudeme kamaráti. Čakajte. Pán policajt. Bolí vás hlavička? Ale ja sa vám ani nedivím. Lebo vy nemáte rozum. Vy ste nás zatkli iba za nič. Lebo to za to mohol druhý človek. To môžeš ty. Iba, že sme ukradli pár dumpling-ov. No. Čo to nie je hrozné, nie? Nie, to nie je moc hrozné. Tak sme nič neukradli. Druhý ich ukradol. My za to nemôžeme. To môže on. Ten bezďak. Bezďak nás nahlásil. On to spravil. My za to nemôžeme. Toto je challenge, že ako teraz mám byť. Laura, už sa trošičku zväčšame. Laura, zavri to. Dobre. Som sa lákol, že to nedáme. Takže ľudia, pre dnešné videjko by to mohlo byť všetko. Dúfam, že ste si videjko užili. Ahoj!
Daj odber a like.